Môžeme, ja som pripravený. Dobre, a môžeme pomaly a nízko, hej? Vzadu Gabo zalietal model. No, toto už úplne iná baterka. No, a lieta Igor. Pekne, pomaly a nízko na objednávku. Martine Tomčanu. A dáme aj pristátie? Máme. Myslím, že lepšie. Nie, že lepšie, ale nádherne. Ďakujem pekne. Takto som si to predstavoval, Igor. Čo? Krásne ti to lieta. No. Osemročný model. Super.